Vo štvrtok 14. apríla okolo obeda si obyvatelia Horných Salíp všimli plamene z opusteného domu. Podľa našich informácií sa v ňom zvykli nachádzať bezdomovci. Neviem, kvôli akých dôvodoch, ja som to býval, to vám poviem pravdu. Do 10 minút od nahlásenia požiaru boli na mieste miestni dobrovoľní hasiči, ktorí zasahovali do príchodu galantských hasičov. Tí požiar zlikvidovali i lokalizovali. Žiadne osoby sa v čase požiaru v dome nenachádzali. Príčina, ako aj škody, sú predmetom policajného zisťovania. Viac nielen o požiari, ale aj o problematickom dome vám prinesieme v piatkovej reportáži.